Milí priatelia, dobrý deň. Už zajtra, 13. decembra, od 8. do 15. hodiny máme Glock Day. 22 druhov Glockov z rôznych kalibroch od vymyslu sveta bude možnosť si požičať zadarmo. Zadarmo v zmysle neplatíte požičanie zbrane, platíte si iba vstup na strelnicu a platíte si strelivo samozrejme. Čo zároveň bude znamenať, že ak si zaplatíte vstup na strelnicu, budete aj v našej vernostnej tombole. Pripomínam. Dal by som slovo pánovi Andrašimu, ktorý je zástupca spoločnosti RIGV, s ktorou veľmi intenzívne spolupracujeme. My ako Glock partner, on vám chce povedať nejaké detaily k tomu, aké zbrane tu zajtra budú poprvýkrát. Tak poprvé do tomboli sme donesli Glock 19 ISCO, takže každý z vás má šancu to vyhrať. A zajtra si môžu vyskúšať Glock 45 KOA, čo sme donesli, novinku, a 43X KOA. Najpredávanejší model. Tešíme sa na vás. A ja už iba dopoviem, že samozrejme najlepšia kavička v strednej a východnej Európe a všetky ostatné veci, ktoré už u nás poznáte. Budeme sa tešiť zajtra. Dovidenia, pekný deň.